Tento program a hity, ktoré milujete, vám prináša Fan Rádio. Fan Rádio. Svetový šampionát vrcholí. V boji o postup do vysnívaného finále sa v druhom semifinálovom zápase stretnú hviezdami nabité výbery Kanady a Fínska. Hokej je na jojke. Sledujte strhujúci súboj Kanada-Fínsko. Naživo dnes o 19:30 na jojke. K novej generácii investorov. Viac ako 1000 investičných príležitostí v jednej appke George. Stiahni si ju. Slovenská sporiteľňa. Budúcnosť je vaša. Na Deň detí sa chceme hrať od rána do večera. So stavebnicami Lego to bude zábava na plné kocky. Niekedy stačí málo, aby ste podporili nekonečnú detskú zvedavosť. Keď darčeky pre malých objaviteľov za skvelé ceny, tak Allegro. Keď niečo, tak Allegro. Naše kvalitné potraviny svedčia vašim výhodným nákupom. Máme pre vás dyňu červenú, kilogram za €1,39 a bravčové stehno bez kosti, kilo len za €3,09. Bila, v kvalite sa vyznáme. Z filmu Gabinin kúzelný dom ožíva kúzlo domčeku. Naskoč do mačacieho výťahu a objav prekvapenie. Čaká ťa 6 kúzelných miestností, balkóniky a veľa zábavy. Zaži kúzlo filmu s Gabininým domčekom. Prináša Spin Master. Prosím vás, aký je ten váš internet? No, nechcem sa chváliť, ale... Máme oficiálne najkvalitnejšiu mobilnú sieť na Slovensku. Ďakujeme, že ju využívate aj vy. O2. Hlavu hore. Dáš to. Rio. Vozidlá Labkovej patroly sú pripravené na akciu. Búrka poničila celé mesto. Marshall, Sky, opravte to. Rubble, uprac to. So svojimi obľúbenými vozidlami Labkovej patroly môžete zachrániť každú situáciu. Prináša Speedmaster. Zľavový super týždeň v Naj. Využite zľavy až 50% na vybrané produkty a značky. Nenechajte si ujsť zľavový super týždeň. Naj, žijeme technikou. Premente svoj nákup v Tesku na šancu získať skvelé výhry. Clubcard, kokolino prací gel, 56 praní len za 3,89, jar kapsuly do umývačky riadu len za 24,99 a persil prací prostriedok len za 15,99. Tesco. Hellmann's. Všetko je vedľajšie. Daj si to najlepšie. Hellmann's. Ako fanúšička nie ste žiadne Céčko, patríte do Ačka. Vitamínový balíček za super cenu. Len do konca majstrovstiev na silver.sk s dvojitým Féčkom. Dímam telku. U operátora. Na drahom paušále preplatíš u svojho operátora za rok aj cenu jednej telky. Poď do štvorky a zober si paušál s nekonečnými dátami, minútami aj SMS-kami. Zaplatíš len 15,75 na osobu, ak sa o paušál podelíte 4. Iba vo štvorke. Slovensko. Krajina, kde sú lesy také tiché, že si s nimi rozumieš aj bez slov. Chodníky také rozmanité, že ťa zavedú z Tiesňava až na horské hrebene. A miesta také pokojné, že si môžeš bez obáv vychutnať zaslúženú pohodu. Slovensko. Hlavu hore. Dáš to.
Rio. Sajos. Dajte vlasom silu zažiariť. Nová vlasová starostlivosť Intense Glaze s efektom laminácie a Silicium Shine komplexom. Pre zrkadlový lesk a profesionálne výsledky aj doma. Sajos Intense Glaze. You intensified. A pre ešte viac lesku vyskúšajte Sajos Glaze Styling. Už si o tom počul? O čom? O e-prihláškach. Stačí ísť na portál slovensko.sk, párkrát kliknúť a hotovo. To netreba žiadne papiere, netreba digitálny systém, je online. Mama tak podala bratovi prihlášku na základnú a sestre na strednú. Tento projekt je financovaný Európskou úniou z prostriedkov plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky. A ja som to počula. slovensko.sk. Čo to bude dnes? Mám tu niečo pre každého. Kúp napríklad kontaktný grill Tefal, vhodný aj na zapekanie, alebo štýlový chladiaci box Polarbox, plávajúci na vode. Čo do polnoci objednáš? Ráno v Alza boxe máš. Alza.sk. Hľadáte kvalitu bez kompromisov? Lidl má 3-krát prísnejšie limity na ovocie a zeleninu než legislatíva. Od pondelka čučoriedky iba 3,79 za 500 gramov. A strapcové paradajky len €19 za 1 kilogram. Lidl sa oplatí. Ste pripravení hrať? Áno. Tak sa poďme Jurko pozrieť. vyhrať a my hrať. A naozaj, alebo takticky nás teraz sa snažíš trošku? No, čo myslíš? A to máme Žirafa takto prikyvuje, keď ide? Chodia. Lebo sa bojí, že si ostro buchne hlavu. Čo sa nám tu deje? Rozpohyboval sa pod prúdom. Áno, prečo? Lebo tam boli 2 vodiče. A okrem neho? Napätie. Magnetické pole. Presne. No. Dobre vedieť. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke. Nechcete čakať? Pozrite si už teraz na Joj Play. Minulosť dostihne každého. Eugen Bednárik zavraždil svojho brata. Nikto iný nemal motív. A pravda môže bolieť. Vy ma podozrievate z vraždy? Prečo sa vretaš v tej nehode? Ide o vraždu, preboha, ja som policajt. Vieš, ako mal otec Karola rád? Chlap, o ktorom tvrdíš, že zavraždil Karola Bednárika, je otec mojej frajerky. Tak, to si Briti. Ja ti ďakujem veľmi pekne. Kriminálka Kraj. V stredu o 20:40 na Jojke. Vítajte pri sledovaní vedomostného kvízu Riskuj. Rusine na Slovensku za 20. Kamarát Chrobáka Truhlíka. Ant-Man, presne tak. Skúsime faktoriál výsledku za 50. Sledujte premiérové časti. Finálová otázka, páni, pre dnešok znie takto. Vašej obľúbenej súťažnej show Riskuj. Od pondelka o 17:10 na Jojke. Hokej je na Jojke. Švajčiarsku cestu za vysnívaným zlatom nezastavili ani 3 korunky. Domáci výber teraz narazí na norskú senzáciu turnaja. Norsko si zabezpečí historický postup. Nenechajte si ujsť semifinále majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji. Švajčiarsko-Norsko. Naživo dnes o 14:45 na Jojke. Tento program a hity, ktoré milujete, vám prináša Fan Rádio. Fan.